Pôvodne som plánoval mať len jednu kapitolu o pohybovaní sa v texte, písaní a mazaní textov, ale bolo toho veľa, takže radšej som to rozdelil na dve samostatné kapitoly. Naučili sme sa už teda pohybovať v texte a teraz si ukážeme, ako sa text píše a ako sa text maže. Dobre, poďme teraz na koniec dokumentu, slačíme Ctrl a End. Ako slačať písmená na klávesnici vás naozaj nejdem učiť, to už asi nie je potrebné. Keď začnete písať novú vetu, prvé písmeno je malé a slačíte medzeru, Word automaticky považuje toto za prvé slovo vety a prvé písmeno nastaví na veľké. Je to celkom šikovná vecička, stačí jednoducho všetky vety začínať písať malými písmenami a Word to celé za vás sám poupravuje. Niekedy sa vám to však nemusí hodiť, keď prejdete myšou na prvé slovo, tak prvé písmeno sa počiarkne modrou čiarou, Prejdem myšou na túto modrú čiaru, kliknem a mám niekoľko možností. Späť automatické veľké písmená, zmení prvé písmeno v tomto texte späť na malé. Túto druhú možnosť nepísať automaticky prvé písmeno, vety veľkým písmenom môžete zvoliť, ak chcete zrušiť túto funkciu. Toto nastavenie sa vám uloží a Word vám už nebude opravovať prvé písmená vied ani v budúcnosti pri písaní iných dokumentov. Ak chcete písať veľké písmená, musíte podržať klávesu Shift. Napríklad moje meno napíšem tak, že podržím Shift, stlačím P, pustím Shift a dopíšem Ether. Ak potrebujete písať dlhší text veľkými písmenami, môžete si pomôcť klávesou Caps Lock, nachádza sa v ľavo nad Shiftom. Čuknem raz na Caps Lock a všetko, čo teraz napíšem, sa bude písať veľkým písmom. Vypnúť to opäť môžem Caps Lockom. Keď vkladáte text niekde do iného textu, tak obyčajne sa Word správa tak, že ďalší text posúva automaticky ďalej. Ak by som potreboval napríklad tu prepísať Jano Malý na Peter Hanušťák, musel by som najprv vymazať tento text a potom napísať moje meno, alebo naopak najprv napísať moje meno a potom vymazať tento pôvodný text. Môžeme však zabiť dve muchy jednou ranou a priamo tento text prepísať iným textom, Klikneme najprv pravým tlačidlom na prázdne miesto stavového riadka a označím Prepísať. Tým pádom mi tu pribudlo takéto tlačidlo, ktorým si môžem prepínať tieto dva módy. Takže dáme sa do prepisovacieho módu a stačí mi už len prepísať meno. Teraz, keď píšem text, tak pôvodný text sa mi nepresúva ďalej, ale maže sa a nahrádza ho nový text. Toto sa hodí, ak napríklad prepisujete text, s fixným počtom znakov, napríklad nejaké čísla v tabulke alebo nahrádzate údaje nejakými inými údajmi. Teraz si môžem túto funkciu prepisovania opäť vypnúť. Niekedy sa vám môže stať, že pracujete s dlhým textom a zabudnete, kde ste naposledy upravovali text alebo to neviete rýchlo nájsť. Vtedy vám pomôže klávesová skratka Shift a F5, ktorá vás automaticky presunie na text, ktorý ste naposledy opravovali alebo dopisovali. A môžete pokračovať tam, kde ste skončili. Určite ste si všimli, že v texte mám akoby vizuálne bloky textu. Toto je jeden blok, toto druhý a tak ďalej. Tieto bloky sa vo Worde nazývajú odseky alebo paragrafy, to už sme si povedali. Nový odsek vytvoríte klávesou Enter, takže chcem začať nový odsek, slačím Enter, starý odsek sa mi tu ukončil, a začínam písať na novom odseku. Okrem odsekov máme aj konce riadkov. Konce riadkov vložíme s krátkou SHIFT a ENTER. Tu mi skončila veta v riadku a druhá veta začala na ďalšom riadku. Možno sa teraz pýtate, aký je vlastne rozdiel medzi odsekom a koncom riadku. Konec riadku spraví len to, že posunie text na začiatok ďalšieho riadku Ocek však text aj vizuálne oddelí smerom nadol. Aj keď sme vložili koniec riadku, toto je stále jeden celý ocek textu. Keď skúsime trikrát kliknúť niekam do textu, označí sa nám celý odsek, takže tento koniec riadku nám nevytvoril žiadny nový odsek. Toľko k písaniu textu a ukážeme si ešte aj mazanie textu. Kdekoľvek v texte sa nachádza náš kurzor, tak klávesou DELETE môžeme po jednom písmene mazať text za kurzorom alebo klávesou Backspace môžeme mazať text pred kurzorom. Už som vám vraval, že klávesa control, ako by všetko znásobovala. Podobne je to aj pri mazaní, takže keď podržíte Ctrl a mačkáte Delete, mažu sa vám celé slova smerom napravo alebo dopredu od kurzora. Ctrl a Backspace maže zase naopak slova dozadu pred kurzorom. Mazať môžete aj väčšie časti textov, Tiež to robíte pomocou klávesy Delete, ale text si musíte predtým označiť. Označovanie sme sa už naučili, takže už hneď teraz to ideme využiť. Potrebujeme zmazať celý tento odsek. Troma klikmi si ho označíme a stlačíme jednoducho klávesu Delete. Alebo potrebujeme zmazať napríklad túto vetu. Podržím Ctrl a raz kliknem. Označí sa mi celá veta a teraz už len stlačím Delete a celá veta sa mi zmazala. Nemusel som hľadať, kde je začiatok vety a kde je koniec vety. Word mi to našiel sám a ja už som to len jednoducho zmazal. Mazať sa dá aj tak, že označený text začnete prepisovať iným textom. Napríklad na miesto slova Peter chcem napísať Juraj. Označím si text dvojklikom. Nemusím ho mazať, ale jednoducho ho začnem prepisovať a Word pôvodné slovo hneď zmaže. Písať a mazať text je najzákladnejším predpokladom ovládania práce s Wordom. Ak sa vám táto kapitola zdala trošku náročnejšia, tak po prezretí celého kurzu sa skúste ku nej opäť vrátiť a zopakovať si tieto veci. Uvidíte, že na druhý krát už to pre vás bude všetko malina.